zastáva inžinier Daniel Šlosár z Fakulty baníctva, ekológie, riadenia a geotechnológií z Technickej univerzity v Košiciach. Ocenenie sa udeľuje za projekt Charge Brela, nový typ generátora, ktorý umožňuje dobíjanie elektronických zariadení na miestach, kde nie je zdroj elektrickej energie. Technológiu v podstate také keby odblokujeme, nevyvíjame tak, že urobíme ju tak, ako si myslíme, že by to bolo najlepšie, ale veľa ju prezentujeme aj pred ľuďmi a získame spätné feedbacky. A na základe týchto feedbackov v podstate tú celú technológiu ešte upravujeme, aby to bolo pre bežných užívateľov, aby to nebolo posielané do nejakého vedeckého týmu, ktorý ponúka nejakú technológiu, ktorú nikdy nepotrebuje. Práve to je to spojenie medzi nimi a tou technológiou sa musí nastaviť takým spôsobom, aby človek dokázal vyvinúť tú technológiu tak, aby bola použiteľná. Pozývam na scénu inžiniera Daniela Šlosára, ktorý sa stal osobnosťou roka v oblasti technológií. Iniciátor projektu Charge Brela, inžinier Daniel Šlosár, vývojom nového typu alternatívneho generátora ponúka riešenie pre ľudí, ktorí sa ocitnú na miestach alebo v situáciách, kde nemajú prístup k zdroju elektrickej energie na dobíjanie mnohých zariadení. Spomínaný produkt, ktorý ste mohli vidieť aj vo videomedailóne, zaplňa existujúcu medzeru na trhu vzhľadom na malú ponuku finančne dostupných prenosných zariadení pre potreby individuálnych používateľov. Pridanou hodnotou Charge Brel je skutočnosť, že má potenciál významne prispieť k zvýšeniu využívania obnoviteľných zdrojov. Zariadenie vzniklo po 6 rokoch výskumu a vývoja, dokáže využívať rozličné zdroje tepla počas ktorejkoľvek časti dňa. Charge Brela je patentovanou technológiou. Vďaka použitým materiálom je životnosť termogenerátora minimálne 30 rokov, respektíve až 300 rokov v závislosti od kvality materiálov. Zariadenie je ľahké, technicky jednoduché a má minimálnu chybovosť. Poprosím prezidenta Zväzu slovenských vedecko-technických spoločností, pána profesora Dušana Petráša, aby odovzdal cenu Osobnosť roka v oblasti technológií. Vážený pán minister, vážené dámy, vážení páni, ďakujem veľmi pekne za toto veľmi cenné ocenenie. Veľmi si to vážim. Je to pre mňa niečo, čo mi hovorí, že som sa vybral dobrou cestou a dobrým smerom. Pri práve tej minulosti, ako to bolo spomínané, tie veci nie vždy dostali od spoločnosti ocenenie. Väčšinou sa to dostalo až po ich smrti. Čiže som rád, že som sa tejto ceny dožil. V prvom rade by som chcel povedať, že hneď ako som sa dočítal, že sa mám pripraviť nejaký proslov, tak som si hovoril, že idem si to spísať, ale zistil som, že keby som tu mal vymenovať všetkých ľudí, ktorí mi pomohli alebo ma nejak ovplyvnili, tak by som vám musel kúpiť večeru. Čiže to kúsok skrátim. A teda v prvom rade by som sa takisto chcel poďakovať ľuďom, ktorí ma čiastočne podkopli, čiastočne, ktorí mi postavili bariéry do cesty, pretože každým takýmto podkopnutím som sa dokázal rýchlejšie postaviť zo zeme a každou bariérou som dokázal preskakovať väčšie a väčšie prekážky. Ale na to, aby som toto zvládol, som potreboval ľudí okolo seba, ktorí mi urobili práve tú zem. A to bolo v prvom rade moja rodina, ktorá za mnou stála aj v tých najhorších chvíľach a pri mojich výstreloch za mladá, čo boli všelijaké vedecké pokusy doma s ohňom a tak podobne. Čiže mama si použila, to vám musím povedať. No a zároveň v dnešnej dobe v podstate tu zem tvorí Technická univerzita, kde trávim strašne veľa času na fakulte baníctva, ekológie, riadenia a geotechnológií a zároveň v startup centre, kde práve túto technológiu vyvíjam.
teda ľuďom, ktorí zodpovedajú ako za Startup Centrum, tak aj za Panickú fakultu. Chcem veľmi pekne poďakovať a takisto kolegom, ktorí mi pomohli pri mojej ceste. Čiže týmto ľuďom patrí moja veľká vďaka a zároveň, ako tu už to bolo spomenuté u kolegov, tak veľmi veľká vďaka patrí mojej partnerke, ktorá stojí pri mne a toleruje to, že prídu niekedy aj o 1 ráno, niekedy aj o 3 ráno domov z laboratória. Čiže toto sú ľudia, ktorí za to všetkým stáli. Ďakujem veľmi pekne. Osobnosti roka v oblasti technológií do inžinierovi Danielovi Šlosárovi. No, neviem, ako by laureátka ocenenie